No, tak sme tu opäť. Po 3 hodinách sa nám konečne podarilo nazbierať 12 balíkov, tak som ich bol odviesť. Teraz zase šlapem navrch na ten pánsky diel. Alebo teda teraz na šachtičky a budem pokračovať ďalej. Cesta je tu taká nerovná. A cestou som rozmýšľal, že čo vám v podstate ešte poviem, alebo čo som nepovedal a k čomu sa tak dopracovať. Tak mám pocit, že nejaký ten začiatok som povedal, trebárs s tým, že ako som sa k tomu dostal, čiže bolo to kvôli tomuto pánovi, ktorý ma ako chlap sa začal voziť na traktore, lebo ma to nejak bavilo. Veľa som sa vypytoval, bol som zvedavý, začal som k nemu často chodiť sa voziť a tak. Na týchto miestach, na tých sedačkách som sedával, ešte keď mal družstvo, tak a s kolegom jeho som sa tu vozieval. A čo ďalej som chcel povedať, čiže začiatok máme, nejaký ten môj príbeh, ako som robil farológy máme, začiatok bol síce trošku taký trápnejší, ten stred bol tiež o ničom a koniec je tiež o ničom, takže všetko v pohode. A koniec vravím za to, že keďže v tom už dáko nie som, ani neviem, čo by som ešte k tomu točil a tak, ja som si tak nejak tú svoju sezónu odrobil, hlavne o tom mi išlo tú sezónu si vyskúšať. Sezónu som si spravil a mám teda k tomu aj nejaké tieto záznamy. Čiže nejaký ten môj sen tam je, že sa to dlhodobo robiť nedá kvôli tým finančným prostriedkom, že by to bolo iba táto robota a nič iné, tak to nie, lebo tie peniaze tam proste chýbajú. Takže toto je v podstate asi také aj moje posledné video, jednak s tým, že rozmýšľam, že už na budúci rok ani sem už chodiť nebudem, lebo brigády s lepším platom som našiel, asi aj mám teda. Takže tak nejak celkovo asi končím s týmto, no. Takže začiatok máme, príbeh máme, koniec máme, no. Takže toto bude asi posledné video, ktoré točím takto. Neviem, či sa k nejakým videám ešte dám nahovoriť, alebo že by ja som robil niečo zaujímavé, čo by som mohol natočiť. Takže tak. Takže je to posledné video. Vrajím, idem natočiť ešte teraz tento prechod. Aha, volajú mi z Rakúska. Možno, že vedia o tom, že končím tu s traktormi, tak ma berú do Rakúska na nejakú veľkú farmu. Tak by som išiel, no. Išiel by som pozrieť do Rakúska, ako sa tam ľuďom darí v agrohospodárstve, teda v poľnohospodárstve. V agrosektore som chcel povedať, no. A ešte som vám teda chcel natočiť tento prejazd, lebo je to celkom zaujímavé, v akých priestoroch a cez aký priesmyky teraz v podstate chodíme. No, šiel som hore kopčokom, trošku sa mi hreje traktorík, tak som dal na 12 zo 17 prevodov. 12 už je tá taká stredná rýchlosť, alebo teda nižšia rýchlosť z tých veľkých rýchlostí. Taká blbosť. Ja neviem, ako to mám povedať. Nie je to už cestná rýchlosť, alebo teda je to cestná z tých... Ale kašlem na to, nejdem to vysvetľovať, lebo sa zamocem zbytočne. No, šachtičky nás vítajú.
Takže takto to máme tu na tých našich šachtičkách. Hotel Šachtičky. Jep. Asi tam bola jamka. Jamka. Trafil som jamku. Bolelo, nebolelo. No, ukážem ešte tento prejazd. Uvidíte, hádam aj to, kde sme teda robili a odistenie tých kuželových istení, ktoré mám na vlečke, aby sa mi to nevyosilo za jazdy, lebo hydraulika môže povoliť. Môže sa stať kadečo. Tak aby to nejak držalo v tej osi za mnou, tak sú tam také istenia. A čo by som vám povedal také? Ak to budú pozerať ľudia, ktorí ma sledujú akože dlhšie, alebo teda sledovali tie videá, keď som začínal, tak vám ďakujem, že ste to vydržali až po tadeto. A dúfam, že sa ešte niekedy v úvodzovkách uvidíme. Lebo začal som pozerať videá kombajnov a ty kokso, to sú také stroje, že normálne by som si to šiel vyskúšať. Akože veľmi sa toho obávam. Ale no čo mám k tomu povedať? Sú to zaujímavé stroje, veľké. Robí to iba keď je pekne, takže je to zaujímavé, no. Ako tie kombajny ma celkom lákajú, tá veľká kabina, alebo teda celkovo tie kombajny sú proste o inom zážitku, alebo ako to povedať, ako tieto traktory, takže možno, že sa niekomu prihovorím a pôjdem sa na to minimálne previesť, alebo čo. Že by som mal z toho niečo, možno, že dačo natočíme. Jeden známy majú kombajn u seba v podniku alebo v rodine. Takže možno, že by som sa aj tam šiel ako porozprávať, že čo to obnáša všetko. Telefonát vybavím. No dobre, takže telefonát vybavený. Môžeme pokračovať ďalej. A mne to skáče, lebo nemám predok zapnutý. Že prečo tak nepekne mi to išlo hore tým briežkom. A nevadí. A toto tu nebolo. Bolo tu toto hovienko, keď som išiel dole. Si dáko nepamätám, ale vlastne chodia tu s koníkmi alebo s poníkmi. Takže je to možné, že to tu nebolo a že už to tu je. Takýto prejazd tu máme, ľudia tu chodia s deťmi. To zatiaľ skipnem. Dobre, tak ľudí som obišiel v poriadku. Nechcel som ich točiť radšej zbytočne. Takže som to urobil takto. Už sa dostávame na lúčku. Ozaj inak ten telefonát, tak mi vedúci volal, že už končí. Tak za 3 hodiny mi urobil 12 balíkov, alebo tak nejak, alebo za 3,5. A ja som bol otočiť
fúru, vlastne to trvá dáku hodinu dačo, tak mi volal, že má ďalšie 4 balíky pre mňa, no. Tak paráda. Takže dneska 5-6 o 10 sme išli, tak je 16, tak dajme tomu, že 6 hodín. 6 hodín a 16 balíkov. Slušné, slušné. Takže tak, diviaky tu máme. Diviaky behaj. Takže všetko v poriadku. Všetko v poriadku, diviaky sú. Kopce máme. Traktor jezdej. Čo viac nám treba? Som si tu chcel vyčačkať ten traktor, povešať si tu oné somarinky. Mne sa to páči, keď mi tu sa hojdajú a visia nejaké veci. Ja som v tom Magnume mal tie voňavky dookola, ak niekto vie, ak to videl. Tak teraz som tu mal takéto kocky a chcel som ešte si dať jedny a tak, ale reku, keď končím a nebolo by čo s tým potom. Lebo vedúcemu to vadí, že mu to vadí, keď sa to tu pála. Okuliare, keď tu trošku ťukajú, tak mu to vadí. A pri prejazde mne to dá ako vôbec nevadí. Akože keby mám kontrolovať dačo za sebou, že ťahám po tej lúke, že jak taký fajný kopec. No, ono to takto ani nevyzerá, že kopec, ale takto keď idete dolu kopcom, tak niečo to s vami spraví, no trošku žalúdok podvihne. A tak akože pravím, prvýkrát keď som na to šiel, to vyzerá dobre kopec, to bude fajné, dole, hore, dole, iba v pohode. No ale keď som do toho prišiel a zhora som sa kúkal ty kokso na tú strminu, tak iba, že fú, taká, ozaj to bude dobre toto. A už som iba stočil do vele a iba naklonený na celý, na volán som sa tlačil. No ako paráda. Ale dobre, akože zážitok riadny. Treba ísť v tých kopcoch opatrne, no. Nie, že nie. A tak, a toto sme vlastne robili dnes, kde vychádzame teraz. Tak dúfam, že to bude vidno dobre, že aký kus sme robili, alebo teda oni robili za 6 hodín a v podstate iba tých pár balíkov. Raz, 2, 3, 4 balíky. A neviem teda, či to vidno. Tak toto napravo, naľavo a celý ten kopec, celé to je akože novosmer sa porobilo. No a tak, takže paráda. Pôjdem odistiť tú vlečku, aby ste videli, ako sa to delá. Ručne, stručne. Predsa už tá vlečka dačo odrobila, ten traktor tiež a tie piesty, hydraulické válce teda tam už tiež niečo odrobili, nejakú vôľu to má, nejak to behá. Takže toto si musím dať do roviny, aby sa mi to dalo odistiť. No a s týmto výhľadom by som to spravil tak, že tu zastanem. Idem vám to ukázať, kde mám tie zaistenia. No, takže tuto to vyťahnem, takéto fajné želieska, sú to veľké želieska. Zapnuté v agroháku. A čo by som vám ešte ukázal? Nie je ničo také. Počasie je pekné, teplo je, takže paráda. No, takže idem zobrať tie 4 balíky. Zase ma čaká cesta dole. Cesta dole bude dlhšia, lebo kopec je dlhý a aby sme nezničili tie brzdy zbytočne v tom kopci, takže idem na motore, idem dolu nejak, ja neviem, 10 km za hodinu. Pomaličky na motore, tak to vám ani točiť nebudem. Možno, že urobím timelapse, neviem ako mi baterka vyjde. Aha, to sa už mračí trošku.
Preto mi aj volal, že či to stihneme zobrať. No a teda to by malo byť asi všetko odo mňa. Ďakujem, že ste ma sledovali, tí, ktorí ma sledovali dlhšie, tak vám ďakujem ešte viacej za prejavenú dôveru v sledovaní a teda snáď niekedy příště, jak se říká. Alebo nechám ešte natočiť oné tie balíky, ako zoberiem. A čo ak sa budem trápiť, potom sa budem cítiť zle? Či sa nebudem trápiť, natočím vám to. Dúfam, že to pôjde zbierať. Lebo niekedy sa nechcú pekne oné zachytiť, aby som ich naložil, takže dúfam, že to bude dáko dobre, no. Ale zase čo? Však není to o tom, že by sa všetko malo dariť, je to aj o tom, že sa nedarí, takže všetko v poriadku. Tak ideme na to. Vzhľadom na to, že tie hore dva budem brať na pravú stranu, tak tieto dva si dám na ľavú stranu, aby som ich keby vždy istil zo spodnej strany, aby keď aj by sa chcel skotúľať, tak sa mi skotúľa treba do traktora a neujde mi niekde preč alebo tak. Takže si to takto spravíme, že tieto zoberieme na ľavú stranu. Tak. Máme si voľné rýchlosti. No, teraz trošku nekecám, lebo sa sústredím, čo idem vlastne robiť. Toto si musím dať doľava. Tak, to sme vyosili. Pustíme dolu túto rampu. No, ide krásne, krásne, na prvú. Tak on sa takto skotúľa krásne. Môžeme ísť zobrať ďalší balíček. A takisto vlastne spravím aj tie vrchné a vlastne pôjdem k ním keby z druhej strany. Čiže aj budem nakladať na druhú stranu, aby som vlastne si kryl ten spodok za to, že sme v tom kopci. Tak aby mi nemal kde utiecť. Je to tak dobre vymyslené, lebo ozaj máte nie, že bezpečie, ale máte istotu, že aj keby vám chcel ujsť, tak vám ujde len do traktora, neujde dať dolu. No, takto balíček naložený. Ideme ďalej. Takto asi vyosím tú vlečku. Sú vyjazdené tie páčky, tak preto trošku ostáva aj tlak v nich. Treba s nimi potom trošku podrngať. Aj sme zistili, čo je príčina a kúpili sa aj nové na ten druhý traktor, ale akože je to dosť drahé, no. Takže sa nové zatiaľ nebudú riešiť. Tuto ešte ako tak funguje, jemu to tam už skoro ani nechodilo vôbec. Že tam tak mal problémy s tým. No a čiže treba aj to počúvať vlastne, že keď náhodou vám ostane, alebo teda mi ostane tlak, tak musím s tým podrkať, aby to zbytočne nebzučalo a netrápilo sa to hydraulika, že to musí dať čo robiť, aj keď to nemá nič robiť.
4 balíky pripravené, naložené. No a takéto výhľady máme pekné, no neviem, či dačo bolo vidno počas toho, ako som zbieral balíky, alebo tak. Ale takto si tu žijeme. V kopčokoch, trošku v kopčokoch. Ako by som sa postavil, aby to pekne vyzeralo. Postavím sa dáko takto. A idem vám to ukázať, ako si tu žijeme. Z Rakúska nejdeme telefonovať naspäť. No vidno ten kopec. Trošku hádam, hej. Výhľad máme tiež fajný. No a takto teda ukončím to video a celkovo tú moju farm vlog sezónu, alebo túto etapu. Takže ďakujem pekne, že ste ma sledovali ešte raz. Ďakujem za podporu, ďakujem za pozitívne komentáre. A možno niekedy v budúcnosti ešte dačo bude, ale asi nie. Takže čau.